Šéf prišiel ráno do kancelárie, vraj naše platy ďalej nepokrie. Počúvajte zamestnanci, viac nepotrebujem vás k práci. Prišla k nám novinka z Číny, lepšie jak na šlapnej míny. Táto malá vecička je jak kúzelná palička, pomôže vám s všetkou prácou, netreba vám zamestnancov. Živil som sa robotou, no prišlo veľa komplotov, tsunami AI robotov, teraz žijem s kompotou. Živil som sa robotou, no prišlo veľa komplotov, tsunami AI robotov, teraz žijem s kompotou. Teraz žijem s kompotou. Ale šéfe, to nemôžete spraviť, bez práce sa môžem ísť rovno zabiť. Počúvaj ma maličký, pobal si svoje vecičky, veď vôbec nie je pekné gesto, že uberáš nám tu miesto. Čo na mňa tak pozeráš, už aj nech sa poberáš, no a kým sa chlapec nevyplače, prineste tie počítače. Živil som sa robotou, no prišlo veľa komplotov, tsunami AI robotov, teraz žijem s kompotou. Živil som sa robotou, no prišlo veľa komplotov, tsunami AI robotov, teraz žijem s kompotou. Teraz žijem s kompotou. Tak som si teda našiel inú prácu, venujem sa už len iba zelovodcu. Nebojím sa svojej roboty, sily, hmotnosti, ochoty, mávam voľnejšie soboty, chalujem ovocné dobroty. Teraz mám nové hodnoty, nesledujem na lete novoty, háčem ovocie cez ploty, ja vyrábam rôzne kompoty. Živil som sa robotou, no prišlo veľa komplotov, tsunami AI robotov, teraz žijem s kompotou. Živil som sa robotou, no prišlo veľa komplotov, tsunami AI robotov, teraz žijem s kompotou. Teraz žijem s kompotou. No prišlo veľa komplotov, tsunami AI robotov, teraz žijem s kompotou. Živil som sa robotou, no prišlo veľa komplotov, tsunami AI robotov, teraz žijem s kompotou.